Akože môj necht je v tej štúli. No? A toto sú tie tvoje nechutné nechty. Vyzeráš nech ako taká... Ako čo? Ježiš, čo, ak sú karcinogénne? Ivana. No nič, ja to idem otvoriť. Ja, Ivana, šibe ti? Veď to celé splasne. Lidia, radšej splasnutá štrúdľa ako nechtová. Zbláznila si sa? To chceš teraz rozlípať celú štrúdľu? Áno, áno, chcem. Upečíme druhú. No, nie. Ak máme toto celé absolvovať znovu, tak so mnou nepočítajte. Vy chcete, aby sa tým nechtom niekto zadusil? Joj, ty sa bojíš, že to prehltne pohúš. Veď to vylúči, aj pes, keď niečo zlotne, tak Lidia, potom... Lidia, toto nemyslíš vážne, že prirovnávaš otca Bohuša ku psovi? Čo máte 10 rokov? Počkáme, kým sa tá štrúdla dopečie, potom ju rozkrájeme a prezrieme každý jeden kúsok, veď taký veľký farebný necht, preto nemôžeme prehliadnuť. Ano. A čo, ak tam nebude? Ale keď mi spadol do umývadla... Bože, jeden nalepovací necht! Moment! Z tej farby posledný, Ivana. No tak to máš vyriešené, dáš si všetky dolu a nebudeme prehľadávať ešte aj kašu a zemiakový šalát. Má pravdu.